Tak mene Božom. Mobilný hospic, to je tá zdravotná služba pre ťažko chorých a zomierajúcich v ich domácom prostredí. Ide o ľudí, ktorí si prajú v štádiu svojho ochorenia, kedy už im nemocnica nevie pomôcť, prajú si byť v domácom známom prostredí a prajú si to aj ich príbuzní. Toto sú dve dôležité veci, pretože keby si to prijal len sám, zomierajúci alebo ťažko chorý, a nemal by kto sa o ňoho starať, tak nie je to možné. Keď sa zomierajúci vyrovná, je nádherná situácia. To je ľudská dôstojnosť v plnosti. Sestra Barbora. Áno, nech sa páči. No, je tam ten tlak nízky. Koľko? Koľko ste si namerali vy? Ja som mala 116. No, tu je ešte nižší, Poďte si ešte tu trošku laškať, tak ako ste. To vedomie, že som doma a že ja môžem poprosiť, aby ku mne prišli, lebo vidíte, s tým človek veľmi neráta, že až tak prestane byť mobilný. Ale v tomto prípade to je nenahraditeľné. Ďakujem vám pekne za to. To viete, my sme len nástroje Božie. Áno, všetci okolo. Pán Boh posiela nejakú pomoc každému, čo potrebuje. A už kto sa nachomitne, ten pomôže. No, ďakujem. Som veľmi povďačná za to, čo ste ku mne chodili, Bábrka. No a ešte vás neopustím. No, tak dúfam. Budete stále. To vedomie mi veľmi pomôže. No, dobre. No. Do spoločnosti Dcér kresťanskej lásky som vstupovala už ako hotová lekárka. Charizmou našej spoločnosti je služba tým najbiednejším. V dnešnej dobe cítime, že tými najbiednejšími sú aj ľudia na konci života, zomierajúci. Preto vznikla táto služba v rámci občianskeho združenia Slnečnica Slovensko, kde sme založili opatrovateľskú službu a dosku a aj mobilný hospic, ktorý sa stará o zomierajúcich domácností. Čo je najťažšie na tejto službe? Najťažšie? Musí si človek dať akože veľmi vždy záleží, aby hľadal, aby našiel zmysel všetkého. Keď nájdeš zmysel, keď nájdete zmysel tohto utrpenia, tak sa dá všetko zniesť. Najťažšie sú asi príbuzní. Keď nevedia prijať tú situáciu a myslím, že to má najviac starosti a najviac problémov. S chorými nie. Není tak, ako chorí vedia, že sa to o nich týka, ako sú dosť akože racionálni, ale príbuzní majú často také nereálne predstavy, také túžby. Chceli by silou, mocou toho zomierajúceho udržať čo najdlhšie. A
A nevždy dokážu pochopiť, že ten umierajúci už si praje odísť. Skutočne, čo je ťažké, je to zomieranie. Ale zo skúsenosti viem, že môže to byť skutočne veľká taká sláva, dá sa povedať, v tom pochopení ľudskej dôstojnosti. A ľudská dôstojnosť to je ako, že není to, že musíme nejako statočne znášať. Viete, že sa od nás žiada, aby sme boli statoční. Aby sme nekričali od bolesti. Aby sme si nepovedali, že prosím tabletku, alebo teraz mi je zlé. To ľudská dôstojnosť je niečo o mnoho viac. Toto ako patrí k ľudskej dôstojnosti. Ľudská dôstojnosť je niečo nad tým. Ako, že napriek tomu, že mi je zlé, že ma bolí, si pýtam, že sa, povedzme, pošpiním. Aj v tom môže byť ľudská dôstojnosť, že ma umýjú, že to ja dôstojne príjmem. A že som ako nad tým, ako človek, ako pán toho tela, ktoré je slabé. Naozaj tak intuitívne cítim, že potrebujem dozrieť do čohosi. Chcem dojsť do toho naplnenia. Ja to tak intuitívne cítim, že nemáme právo nikomu zobrať život, lebo každý má ten čas natoľko daný, aby mohol dojsť do toho bodu, že už môže ísť. Ja teraz rozmýšľam prvé, druhé, tretie, kde raz na štvrté, raz na druhé. A to oni si myslia, že si to musím zapamätať. No. Aj trikrát, jak hovoria Rusi. Ešte sme sa bavili a Barbara hovorí, v čom chceš, aby sme ťa pochovali? Hovorím, no v rubáši, však ja mám ušitý rubáš, ne? Už rok. Áno. Áno, donesem. Doneste. A to sa pochováva v tom? No, kedy si sa pochovávalo v rubášoch? A čo to je? To je jak pyžamo. To je biela košela. Biela ľanová košela. Biela, no veď. A to sa v tom pochovávalo? Áno. No však šaty bolo škoda kroje do horobu. A v tom chcete byť pochovaná? No, ale moje deti povedali, zabudni. No pravda, že to vyzerá, povedali by, že to vás pyžame. Áno, aby nás ohovárali, že nemáme ti čo. Pyžame. To už dneska sa tak ako... Ja viem, ale... Čo pre vás znamená táto služba, ktorú robí aj sestra? Že je tu niekto, že sa dá s ním hovoriť a poviem, prekonzultovať aj mimo, poviem, oficiálnych zdravotníckych štruktúr. Teda oficiálnych, no, úradných a zavedených a tak, lebo pre ľudí je to veľmi dôležité. Ja vidím, kde v tých, či vo veľkých mestách, či na dedinách, tí ľudia prepadajú zúfalstvu, lebo on fakt ostane sám. Rada hovorím, hor sa sveta proletári. Tam výkrik, ako bojujeme, ako statočne, viete, nie, že samozrejme za každú zúbami, nechtami, to nemám moc rada, viete, silou mocou. Ale statočne, podstavme sa ako vojaci hor, ako proletariat. A bojujme. Takže ja tak hovorím, hor sa sveta proletári, sestrička. Hor sa, nebojte sa. Možno Pán Boh pre vás chystá. Určite chystá. Niečo pekné. Mojou úlohou pri zomierajúcich je sprevádzať ho na večnosť. Tá smrť je ako naplnením tej mojej služby. Pre mňa je to finále tej služby.